Takže môj zdravím sa ďalšie pri našej Let's Play série na Space Marine 2. Ospravedlňujem sa vám, že minulá epizóda bola taká strašne dlhá, ale ako ste mohli vidieť, tam sme to nemali kde prerušiť proste, tam sme museli ísť. A teraz sme sa vrátili naspäť na loď, dozvedeme sa nejaké nové informácie a momentálne smerujeme za Kaplanom, ktorý nás chce všetkých troch prezrieť, nakoľko sme sa stretli s Chaosom, teda či nie sme nakazení, a zdravím tu nášho Marcela. Čau. No poďme za našim Kaplanom, aby nám povedal, že sme zdraví ako rybička. A že nie sme nakazení Chaosom. Podľa mňa nám chce vynadať. Podľa mňa nám chce vynadať. Možno nás zabije. A prečo Charon tu už je? Charon. Titus, I am troubled by a report I have received from the Astra Telepathica. An accusation of heresy. Her voice was puppeted by her. The lieutenant will answer. The psycho was possessed. Your sergeant believed otherwise. I was mistaken. You attempted to incapacitate your lieutenant. Thank the Emperor, I failed. And now, the only individual capable of reaching Lord Kelgar is dead. By your hands. I will be watching all of you. Should I suspect even a flicker of corruption, I will not hesitate as you did. You are dismissed. Silné reči, ale... Vidíš? No. Som rád, že nás chce zapuzerovať. Ale on má iba silné reči, nebal, na nás troch by nemal. Tak nemal. A všetci by sa postavili na Titovú stranu, takže... O-o, všetci ma hlásia na nástup. Bude niečo veľké. Však ideme sa biť. Alebo možno budeme mať jeden... Orgie. Možno. Ideme na orgie. Aha. Čo? Pišta je dole tiež. Kde? Tam. Aha, pištení. Počkaj, ja chcem tú brokovnicu. Lebo bez nej som úplne useless. No. Galio, theoretically, could Tacticus armor withstand a suborbital drop? Gravis is too cumbersome for our needs. Am I Mitch? Badger? Aha, mám. Hem, pozri, a toto je ten Dreadnought. Aha. A hen tá truhla, čo tam vkladajú, to je, to sme, to je akože mŕtvy Space Marine. Teda mŕtvy. Akože... Iba hlava. V podstate... No, alebo časť tela, alebo proste ešte... Ale hlava tam musí byť, aby vedelo, no... Zažívať muka. No. Proste musíš trpieť ešte aj po tom, čo prieš o telo. Práve, že vtedy trpíš najviac, no. Dokiaľ nezošalieš. No. A keď zošalieš, tak ťa zabijú. Vtedy ťa začnú vypínať. Normálne ma vypnú, pravý hák. Ej. No, normálne ťa vypnú a zapnú ťa len keď ťa dovezú na boisko. Trust only your brothers and your instincts. Now go forth and lay waste to our enemies. For the Emperor! For the Empire! For the Emperor! We are the guardians of the temple. Presne. A Charon, ten čo? On zostáva. Oha. Ide sa na to. Dúfam, že píšte ani najebané. Lebo naša misia skončí skorej, nezačne. Zabraňte aktivácii projektu Aurora. To nemôže byť nič ťažké, to za 10 minút máme vybavené. Mhm. Mm
never done this before. You mean drop through an active combat zone, dodging flak, enemy ships, and burning wreckage on the way down? Exactly. No, this will be a first. The Codex Astartes does not support this action. But I am looking forward to it. Stay close. It's almost impossible to regroup if we're separated. 60 seconds. Helmets! Sir! I must apologize for my actions on Outpost. Unnecessary. I fell prey to suspicion. Almost killed you. When I was a young captain, one of my men questioned my motives, brushed his concerns aside, and I paid the price. Your suspicions arose because I failed to answer your doubts. As I failed to answer his. Stand by for suborbital drop. I'm honored to fight beside you both. As are we, brother. You grew up on Calphon. Let's say we settle some of our debt today. Aye, sir. Za Ultramar! Čo? Letíme. Ja som havaroval. Ja umrem, Marcel. Ja to serem. Ja skápem. Marcel, pomôž mi! Jak ti mám pomôcť, však tak kurva rovne čo? Na čo ťa mám? Odstrelím teba. Čiže ja som kapit... Ja, myslím, to, ja to neviem ovládať. Však musíš len... A D používať. Aj V, E, všetko. Čo ja viem, V, E som zatiaľ nepoužil ani raz. Ja musím aj Včku, však hore, dole. Lebo ty to máš ľahšie, lebo ty si iba Gadriel. Aha. Fuj, však on... Drak. Však vidím. Pomysť Chili. Aha, teraz som musel aj ja použiť Včko. No. Ja som preletel. A nepoužil. Do čerta. Ja som skoro zomrel. Ale som rád, že iba skoro. Som mal aj všetko som videl na červeno. Čeká sa na bratri zbroj. Myslím, že sme sa nerozdelili. Hrdinské pristátie! No? Jak v Deadpoolovi. Čo je Deadpool? Taký, tak, taká kreslená rozprávka. Víš, to je také hlúpocké detské nepovedie. Čo mám kladivo? Kde mám kladivo? Lebo máme jackpack! Tým pádom ja mám kladivo! Chcem svoj meč? To nepáči to kladivo. Ja som tu... Milujem kladivo! Ja som umral. Čo? Ja som padol do diery. Bože. Čo ti mám povedať? No ty tu je mantavý. Mhm. Nevie ani prelet. A to môže Titus. Lebo mi dajú nejaké sprosté kladivo. Ja chcem svoj meč.
vôbec mi, sa mi nepáči to kladivo. To kladivo je pecka. Vôbec. Zase skapal. Nie, nie, vyskáč! Vyskáč, ty tus! Kámo, tak toto bolo LTT. To bolo LTT zase. Mne to kladivo vôbec nevyhovuje. To je pomalé, slabé. Super, super. Nič, ja idem iba strieľať. To sú stimulanty. A potrebujem. On mi ho zoberie proste. S debilným kladivom. Čiže keby toho snajpera zabiješ. Nie, to sa hrajka. Aha, to mi nabije. Ja ti kladivujem. Však vidím. Dajte mi normálnu zbraň. Uáš! A kap. Kladivo. Ping. Mám jeden náboj. Oh, toto sa mi páči. No vôbec. Tam bude, dúfam, že tam bude meč. You're ahead of us. Make contact once the Atreus is ready to launch. It shall be done. Je, máš meč? Je! Ten. Daj mi to. A je tu na zemi. No, teraz to pôjde. Ja si nechám kladivo. Vôbec. Na to som úplne nebavilo. Lebo ja... Horové kladivo. Teď přijde. Municiu si si dobil? Áno. Pozri na nich! A skapte! Padajú ako mečom. Nemajú proti mne šancu, keď mám meč. No, teraz ma to baví. Au, čo robíte? Je tu šaman. Ja tu mám iné problémy teraz. Kde je? Máš ho? Ne, hore na strche, hejzol. Letím. Nie, či kutka sa mi. Je dole. Nice. Hlavne nepadni. Ja? Sa mi to zatiaľ iba raz podarilo. Už to znič. Máš veľké kladivo. To ty píš. Mňa volajú aj Marcel Veľkokladivovi. No hlavne keď si Charonovi. Ale tedy má veľké kladivo je jeden z druhý. Tu máš keď chceš. To. S tým. We are almost there. What is your status? The sleeping giant will soon awaken, brother. Hold for us. Idem, idem. Tam máme ísť? Aha.
Ale nejaký čarodejník je tu. No. Devetísel, devet slov, devet výkriku, ktoré nikto neslyší, ha, ha, ha. Mhm. O! Za ten spev. Skere sem se... padla. Rozbiješ to už? Kde ste? Tu, hore, s tebou. Aha. Trošku je to tu rozbité. Transmitting targeting signal now. Your signal barely registers, but I read it. Your data is clouded, Lieutenant. Maintain close proximity to target. Dobre, dobre. Čo no? Á, my sme vlastne na tej veži, čo oni musia zničiť tým tým barkom. Čím? Tým vojnovým barkom. Tou loďou. What the hell? Come, you war tainted bastards, and die! Hodne ho mám, ale ma jehne je druhého. Watch as your false idols come crumbling down! The traitors pour from their bastion. Primed and locked in. Lock target now. Routing signal data through telemetry systems. Detected due to signal interference. Calculating trajectory. Ja to serem. Ja som dvakrát po sebe netrafil. Ja trošku pomôcť. Máme spraviť, držte pozície, okej. Au! Snažím sa nejako pomôcť. Odkiaľ po mne strieľajú? Bol hore. Jaj! Ej, tak. Aj, aj. Pár ich tu je. Chaos ich posilňuje. To je nejaký de... Dojnifer, ty nemáš kladivo. Ja mám to horové kladivo. To bola tá loď, o ktorej rozprával. Hej, hej, Atreum meč, hej. No nemám. No dobre, aj mi nechal on tam meč na šťastie, nedal mu tam to kladivo. A zničili sme im teraz ten warp. Aha. Čo to je? Kde je? Aha, ja už nemám jetpack. Mŕtve. Nee. No, kde máme? Do čerta. Nemáme jetpacky. Ale kladivo mám našťastie. Ty kokos! Opa. Nestiel som flačiť C. Tento čo dáva s tou brokovnicou? Veľký damage. To je ako ja?
No. S brokovnicami sme nevyspytateľní. Kurník! Čo? Ale títo malí... debilkovia. Mám ho! Musím prebiť. Načiaľ je to tu, ty kokos. Celkom hroty, ajaj, arena. Tak doby na muníciu všetko. On bol štrán, nebojú. Oni chce vezmi, poď, to je strážna relikvia. Ja mám dve tieto. S tými. Máš? Tak vezmem ju. No, integruj. Otvoril som nám cestu. Nej. Imurkhan, to je ten, ktorý sme bojovali na minulé epizóde. No, je to na ňom. Ten sa myslím, že inak volal, ne? Ja neviem. Tak lebo toho sme nezabili. Nej, Imurkhan, inak sa volal. A naši bojujú. Poďme im pomôcť. Ja ma neustrieľajú snajpery. Musím prebiť. Mám tohto gulometníka. Presne. Žiadny štít ťa neubráni pred môjim rageom. Ako vyjebal som do neho polku zásobníku z ťažkého gulometu, čiže skôr toho neubránilo. Nie, on sa neubránil pred môjim rageom. Mhm. Kto dal finálny úder? Ja. Kto ho zabil? Ja. Vybuchol pri mne granát. A Charon ho dorazil. Mhm. Kde to bedne? Resupplying. Snipery sú tak nepríjemní. This is not the site of a Mechanicus macro weapon. An excavation site. Indeed. Our path leads down. Presne, naša cesta je dole. Ideme dole, dole a dole, dole. Onto resilient. Enter Mechanicus dig site. Requesting relevant cartography. Restricted by order of the Adeptus Mechanicus. Je tam život. This is Lieutenant Titus. Request authorized. Denied. Aurora seal required. Identify yourself. Dobral si ten život. This is infuriating. We are on the right path. A tu je ďalší stunker, že? Restock before we move on. Mám jedného? To má sere, že sa vedia takto portovať. A to pomocou chaosu, nie?
No, tak oni používajú nejaké heretické kluzla, oni to hovoria celý čas preto. To, jak je možné, že to strieľa aj za múry? Neviem, ale boli to. No. Mission secured. Všetci do neho. Chudá. Je šaman? Čarodejník, hej. To som ho Charonovi ukradol. No ty si teda. Ja som veliteľ. Už tu nie sú. Som sa povedal, tam boli náboje, ale zobral som všetky. Tá brokovnica Papák, besná. Kebyže chceš? Mám. Agreed. Hej, ha, ideme ten artefakt zničiť, nie? Entering quarantine zone. Decontamination required. No poďme, dekontaminácia. Issue biological purgation within the chamber. Microbial index 1.2%. Initiating sterilization. No nás sterilizujú. Uh-huh. Nám odsvaknú naše bajka, ktoré aj tak už nemáme. Skaja, vieš, videl si? Nie, ale to pri operácii odstraňujú. Aha, bol si pri tej operácii? Pri tvojej, áno. Nebol, lebo ešte si nebol na svete. Už keď si sa narodil, tak už som pri tom bol. Není pravda. Hej, tvoj tatko ma pozval. Však to je nevedel, že existujem. Však, vedel. Ty si to nevedel. Tak ja som to dlho nevedel. No? Ja som sa schovával. No, po Rakúsku. Nechápem na čo oného, na čo tam bol Steampack, keď aj tak nám to všetko zobrali zase. Ja mal? Čo Steampack? Však zobrali nám Steampack. Ja mám obidva. Hej. Nezmizli. Ja mám obidva. Tak to je v kýbli. Nezmizli aj granaty. Ja mám všetko. Wow. Ja to mám. Aj náboje nemám doplnené to, čo je. Ja mám všetko. Lol. Tu máš toto. To mám, to mi jedine zostalo. Ja mám všetko tým pádom. These were not made by devotees of the warp. How do you know? You may soon kladivo, keď chceš. Máš, nemáš? Mám kladivo. To je halus. To prečo oni sú na mňa zlí, Maťa? Lebo aby si nebol silnejší ako ja. No, to je dosť možné. Bo ja som Titus. Tu máš granáty, keď chceš? Mám prirozný tu bol. Wow, za Spartu! Ježiši Maria, ty snajperi! Mám toho veľkého, jedného. Mám druhého. Zabijak.
No, rozbiješ to. What interest could the Mars adepts have in old stone? We know not what secrets this old stone holds. A kebyže mám aspoň jeden stimíček, tak by sa mi lepšie dýchalo. O, áno. Nemáš za to. Ja začal odpracem cestu. Jo. Časovo sme v poho? Pol hodina. Ty palameňo, ty pokos! Čo sa to tu deje? Ja neviem. Dosť to bolí. Dosť to bolí. No victory for you here, demon. Treasure. Munition secured. Máme všetky? Oh. Bože, tieto komba, to je zverina. Sa cítim normálne tak epicky, že by som išiel teraz na ulicu a tam to vyskúšal. Čo máš doma, kladivo? Ako mám doma oného, stenárske kladivo. Myslím takéto veľké dvojručné, alebo obojručné. No tak hej, stenárske, no tak ako nie, takéto gigantické, ale mám doma to 15-kilové kladivo, typ 10-kilové. Máme aj my takú pucku. No. V pivnici. Kebyže chceš. Neviem, ani že mám. A na záhrade mám takú aj sekeru, tiepacu. Toto. Stimulant. Ty si simulant. No, ty si simulant. Umáš. Zabij ich, Aaron. Za čo ťa platím? Jak môžeš strieľať cez stenu? Tie rakety? Čo obecne? Ne, no, toto je trošku nedoriešené, ale... No, neexistuje štít pred mojim rageom. A Charon už tiež dorážaj. Áno, hovorím. Odkedy sa nasral v minulom dieli, tak už do nich hej, ide bez lásky. Hej, hej. On je len na zvieratka ohľadu plný. Na Tyranidol. Na bojky. Muníciu nepotrebuješ? Čakám vás tu pri vchode do... Jo. Ďalej. Pri vchodu do... Patrá o níže. Čaute. No poď. Čau. Mám jedného? Aha, mage? No. Kde je? Tu.
Ešte, že ma máte. Ešte, že ťa máme na to doražanie. Ide to? Či nejde? Keby si chcel trošku nábojov, som ti tu nechal. Nie veľa, ale... trošku. Tak keď neprčí, tak aspoň kvapka. Však keď neprší, tak aspoň uschne. No. Tu máš ďalšie. Mám plno. A ja som plný, teda ja mám plno. Aha. To je on? A ne, je to on, hej. Jak sa volá? Imurak? No. Čo povedal? No poď! Čo ušiel? On na zóneho chce nalákať do pasti určite. Nevadí. Keď tá pasta bude znamenať jeho koniec, tak pome. Ja by sa potreboval pichnúť. A tu bude s ním boss fight asi, nie? Áno, uvidíme. Koľko máme? 37 minút. To ešte stihneme ten boss fight. Myslíš? Mhm. Boss fighty sú dlhé. 37 minút je zase krátke. Aj. No uvidíme, čo príde výťahom. Podľa mňa, no, musíme sa udržať. A tam sú! No, tu máš bedňu. Raketový zase. Hej, ale už kacne na tie rakety. Ide na to najväčšieho. Ako si chcel na ňo skočiť? Nevadí, mám tiež veľkého. Vybijem mu všetky zuby. Je všetko? Asi áno. To bola munícia. A kde ste to na nich všetko? To sú na výťahu. Aha. To sú nejaký s mečom. Vidím, aj cítim. Fokus! Kľud! No nic, s tými prdeli. Dobre, ale tu by som to ukončil na dneska. Môžeme na výťahu, no. Ešte pred výťahom, bože, kde nás to odnesie. Okay. A ak ľudia, ak sa vám to páčilo, páčte mi nať like, ak sa vám páčilo, ako nájdete dislike, dole v popisku máte všetky moje sociálne siete, budem strašne rád, ak ma budeš sledovať takisto na Instagrame, veľmi ma to poteší, takisto nezabudnite šupnúť odber na YouTube, aby nás to bolo čo najviac, zazdieľajte to svojim kamarátom, známym, bratom, sestrám, súrodencom, proste každému, koho vieš a čaves!